Takže ahojte a vítajte pri ďalšom let's play z hry Minecraft a z mapy Cube Survival. Dneska už pôjdeme do tej krásnej hoďky, čo je najbližšie, ale najskôr nejakých pár zmien, ktoré robíme. A to je, že ako prvé sa musím verejne priznať, že mi volala babka a povedala, že mi zapichne tú motiku do zadku. Takže kebyže vidíte nejakého ufóna, čo chodí s motikou v zadku, tak to som ja. Jasné, že by som tak chodil po meste. Potom, ako môžete vidieť, máme resource pack alebo texture pack. A to je Faithful, vyrastal stromček. 2 dokonca. To je Faithful, tuším, že toto je 64x64, môžeme to pozrieť. Ježiš, resource. Nie, toto je 32 a toto je, ukážem vám aj to je 64. Neviem, ktorý je krajší, ale asi sa mi viacej páči ten 32. Tento je už príliš HD na môj vkus. Takže poďme naspäť. Ak potom budete chcieť, aby som mal ten 64, tak určite mi dajte vidieť. Rád si to zmením kvôli vám. Takže, tak. No, a čo som si všimol v tom videu predtým, že je to hrozne svetlé, pretože to robí ten shader, čo vytvára tie tieni, tak vám to stmavím, takto nejako. Tak to by malo stačiť. A to by malo byť v pohode. A už len čo nám ostáva je, že by sme sa mohli pustiť na to. Takže odposledy, čo teda od toho dielu, tak jediné čo som spravil je, že som troška pozabíjal prasiatka, natiažil som si nejaký kov, kameň a naozaj nič špeciálne. Viete čo, ešte sekundu, lebo som si uvedomil, že používam zlú myšku, takže musím si spraviť druhú. Takže môžeme ísť na to, sme napapaní, zoberieme si nejaké veci, nejaké bloky, ako napríklad máme celkom dosť dreva, zobrať 20, sakra. Tak, papaničku máme akurát, meč, dobre, to nahádžeme sem vodu, nejaké torčky by som chcel. Spravíme takto. Bum. A bum, a máme torčky. A to je asi všetko, čo budeme potrebovať. Ja si spravím z polovice týchto, si spravím plenky. Tak pre istotu. Asi môžeme ísť, by som povedal. Netreba spať. Za chvíľu bude tma, ale nevadí, poďme tam rýchlo. Takže naša prvá krásna kocka, do ktorej ideme. Neviem, či ste takí natešení ako ja, ale ja sa veľmi teším. Poďme na to. Takže píše sa tu pláne, to je ten biom, a nebezpečenstvo malé, mohol tam napísať small. A ja už počujem ty kokso. Hráme na hard. Hráme. To bude ešte len sranda. Díky kráva, že ich tam blokuješ, takže potrebujem tam nechať, ostať, dobre. Ja by som potreboval vykopať nad nimi takú dieru, nech tam ide poriadne veľa svetla. Všetci umrú. Tak. Sakra, potrebujem rýchlo zažať na celom ostrove, lebo už len tu začína tma. A ja určite nechcem, aby ma niekto zhodil za nimi dole. Nejaký skeleton alebo tak. Tento kopec je veľmi zvláštne stavaný. Počkajte, toto sa mi nezdá. Ha! Aká náhodne.
plesnutá čestka. Sa mi páči, čo tu máme. Viete čo? Toto si zoberiem. Tak. Ale inak si toto pre istotu nechám. Si to jeden páč, tak. Pretože nikdy neviete. Krava buď uhní, alebo buď no. Jaj, už nie je tmačo, takže už môžete v pohode. Dobre, jak ja sa dostanem k vám bez toho, aby ste ma zabili? To je skutočná otázka. Chudiatko krava. Tak, zažníme. Takto sa mi to páči, pozabíjajte sa tam. Poslušný. Máme len kravu. Dobre, čo spravím teraz je, som chcel toto zombíka zabiť. Ak si všimnete, tak používam kamenné nástroje. A to kvôli tomu, že som vôbec sa snažil neťažiť si iron, aj keď som nejaký naťažil, tak som si spravil len armor, aby som to vôbec prežil. Takže toto je naozaj hardcore, čo sa týka obťažnosti. Krava uhní. Díky. Tak. Takže to budem, celé to spravím s týmito vecami. Teraz sa potrebujem nejako dostať dole bez toho, aby som úplne zomrel. A nič. YOLO! Čože? Toto je sila. Takéto šťastie nemal asi nikto ešte predo mnou. Buď strieľate do mňa, alebo do seba, nie som si úplne istý. A tak to je asi jedno. Fajn. Regenerujte sa srdiečka, regenerujte sa. Poďme. Jasné, golden apple. Môžeme využiť. Tak, poďme tam. Teraz sa cítim ako nesmrteľný gáčo. Čo? Kto to tu hádže po mne? Ježiš, počkať, vás je tu voľako moc. Ty kokso, ja som to prežil. Prepáčte, že som nerozprával, veľmi som sa sústredil. Snažil som sa sústrediť. A ja som to dal, ja som to zvládol. V pohode. Tu nikto nie je. Takéto tmové zapätie. Počujem to nejaký zombie. Aha. Kopeme sa sem. Čakneme to tu. Nebúchaj, nemám. Díky. Tam boli, tuším, že diamanty. Jasné, že boli. Super. Tak, teraz rýchlo toto tu osvetlíme. Tak. Aj tu. Tu začudujem, že sa nič nespavnilo. Všade to tu osvetlíme, tak. Myslím, že možno, že ani nebudem musieť vlastne stmavovať, uvidíme. Pretože to vyzerá tak, že v tých jaskyniach je naozaj tma aj s tým shaderom, keď som nič nevidel. Fajn, takže rýchlo to tu všetko poberme, čo sa len dá. Hlavne tento obsidián. Tak. Možno, že by sme mohli troška si zobrať semiečok domov. Takže ich potrebujem. Viete ako? Keďže moja babka už odmietla farmáriť kvôli mne. Tak. Keď mám. 13 to stačí. Som nevedel, že tie zlaté jablčka sú až tak OP. V pohode. Tu mám aj ovečku.
A tu máme len jednu ovečku, to je veľká hlúposť, nie? No ok, neveď, počkať. A nič, myslel som si, že sa niekam dostanem. Takže to vážne bola tak rýchlo, tá jedna tu mám spawner na kravi, tá jedna kocka, to sa mi nezdá. To bolo naozaj veľmi rýchle. Čo teraz spravíme? Tak ideme domov, ideme sa vyspať, pretože to naozaj bolo veľmi krátke. Ideme sa vyspať a ideme hneď na druhu, to nebude trocha moc? Tak fajn. Haju. Práve som si prizal hneď, čo píti v obytnom dopte. Nie je to sranda. Ale moc veci mám, čo mi to nezdá. Sakra. To som nechcel. No, tak. Drievku dáme naspäť. Naše obľúbené tabulky. Dneska som povedať piecť, kožu skováme, to naozaj nechcem, ale však budem to skladovať, prečo nie. Tak. Toto sem, máme už zemiačiky, ďalšie veci, ďalší krumpáč, teda ten už sme mali. A idem posadiť ešte semiečka, pretože ako vidíte, tých je naozaj málo. Asi až príliš málo. Čo je prasce? Uhni. Ty to rád byl takto zhľadu, že? Ja som to vedel. Takže ty prasa jedno. Tie prasatá mi už nelezú na nervy, keďže mi sú jediní, čo mi rozumia. Neviem povedať. My sme negramotní tuto. Kde to bývam? V kanalizácii, alebo neviem kde. Potreboval som vykúpať ešte tie ďalšie stromy, ktoré sú tam. Tak. Fajn, môže byť. No, nažer sa. A ešte viete čo, som sa rozhodol, že pritiahneme tie krávy sem. Len dve alebo tak. No tak koľko sa bude dať, tak toľko ich pritiahnem, ale chcem ich mať aj tam trocha. A na budúce už budem celý v koženom obleku, tie ironové hodím do čestky. Ich to mám naozaj ťažké. Fajn, si kravičky poďte. Aj ovečku samozrejme. Sranda, no poďte. Hoppať tu pajlári. Poďte kravy. Do trávy, alebo ja neviem. No poď, počkaj, ja to tu odrúbim, dobre? By ste nepovedali, čo si myslí. Poďte, poď. Come on, ketchup. Come on baby. Yeah. No, dve stačia. Sa mi páči tento koridor, to je presne jak pre nich. Poď. Nie, ty si stratila záujem. Hlúpaňa, poď, pozri, aha. Pozri, čo mám. Chce si čuchnúť. Wow. To je ono, poď. Ukáž ti ksichtíky. Ksichtíky. Ty trocha škúliš, uvedomuješ si to? Nie. Fajn, otvorím si bránku. Vy ste také super duper, že vy to zvládnete, že paráda máte, rozmnožte sa. Tak. Jediné, čo ma ešte napadá, čo by sme mohli spraviť, tak to ma naozaj nič nenapadá, takže budem musieť ukončiť tento diel. Je mi ľúto, že som to tak rýchlo zvládol. Určite teraz sa cítim jak frajer a ďalší kocko 8-krát zdochnem. Nevadí, no, tak aspoň to budeme mať rýchlo za sebou a potom už budeme robiť tieto veci, ktoré, neviem, možno, že niekoho bavia, možno, že niekoho nie.
uvidíme, ako vás to bude baviť a zaujímať. Takže majte sa, dúfam, že sa vám tento krátky a rýchly diel páčil a uvidíme sa v ďalšom. Čauko.